spoluprácu. Ja vám môžem z tohto miesta sľúbiť, že veľa sa v našej spolupráci zmení. Myslím si, že nájdeme spoločnú reč, aj keď najlepšia kritika je konštruktívna. Myslím si, že tu sa vždycky aj tu siahodových diskusiách došlo k záverom, ktoré boli prospešné nielen pre nás, ale pre našu obec. Čiže fakt vám želám do budúceho volebného obdobia do ďalších 4 rokov veľa chute do práce, aby sme si našli k sebe spoločnú cestu. Ja sa naozaj budem snažiť čo najviac, to isté očakávam samozrejme od vás. A želám vám tých ďalších 4 rokov naozaj veľa chute do tej práce pre našu obec, kde sme tu na to, aby sme niečo pre ňu spravili a vlastne aj takýmto spôsobom nám bola vložená dôvera od našich občanov, aby sme pre tú obec urobili čo najviac, čo je v našich silách. Takže ďakujem, toto je z mojej strany všetko. Pokračujeme ďalším programom. Vlastne sme uznášania schopní, môžem poštartovať po zložení sľubu všetkých poslancov. Doplním do programu ešte dva body. Jedným bodom, prvým bodom je určenie poslanca, ktorý bude opravnený zvolávať a viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva. Na túto pozíciu, tak ako minulé 4 roky, navrhujem Petra Šutora. Má najvyšší počet hlasov, čiže takýto bod programu. Druhým bodom by bolo určenie platu starostu podľa rozsahu výkonu funkcie, čo sme schváľovali pred 90 dňami, než sa začali voľby, čiže tam bol 100% úväzok. Takže k tomu prvému bodu. Kto je za, aby bol Peter Šutor ustanovený ako poslanec, ktorý môže zvolávať a viesť zasadnutia OZ, ak nebude prítomný starosta? Tam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Druhým bodom je určenie platu starostu, čiže poprosím pána inžiniera Šťastného, aby predniesol tento návrh. Začal by som takto. Je potrebné, že starosta nastúpil na svoju funkciu určenia plat. Mám túto pripravené z ekonomického úseku v zmysle zákona 253/94 z dňa 28.2004 do 100% plat. Rozprávame o odmene a bavíme sa o plate. Čiže minimálny plat pracovníka národného hospodárstva za 2013 je 824 eur násobok v zmysle paragrafu 4 úseku 1 zákona. 1,98 koeficient. Minimálny plat je 1631,52. Takže zaokrúhlené a celkovo povedané ku dnešnému dňu je to 1632 eur na starostu. Dobre, má niekto niečo k tomuto bodu? Tak nedávam hlasovať, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Ďakujem. V ďalšom bude diskusia, čiže ak máte niečo na prediskutovanie v tejto chvíli, otváram diskusiu. Tých som určil na začiatku, čiže sa určil. Čiže ak nemá niekto v diskusii nič, ďalším bodom je návrh. Ja by som chcel sa pýtať, no neviem, či to teraz môžeme, alebo je to formé na prvom zastupiteľstve sa. Už je pripravené. Je pripravené, bude sa už zajtra by sa mohlo spustiť, ale ešte jednu vec chcem povedať, zastupiteľstvo najbližšie bude v utorok, teda ak by ste si mohli nájsť časť, potrebujeme schváliť rozpočet, alebo očakávam, aby ste mi poslali termín, kedy už to... Zajtra sa mohli zrobiť pobyt. Môžeme aj zajtra. Ak sa tu dnes dohodneme, že zajtra, tak zajtra môže byť po obede.